Jirkův casting poprvé. Show sa rozbehla naplno. Už nádych bol falošne. A už na castingoch budú padať rekordy. Výškové. Ty si zaspievala najvyšší tón. Kdyby ešte to trvalo chvíľku, začneš spívať pro psy. Hĺbkové. Čo je veľa, to je veľa. Aj teplotné. Pevne verím, že ti nie je horúčo. Som krásna, som krásna. Sledujte, kto porodcov rozospieva. Chceš postúpiť? Moc. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Nepostupuješ. A pred kým budú utekať. Šachmat. My sme vyhrali, ty si prehral. Objavte s nami novú. Ty spíváš nádherne. Táto môže vyhrať Superstar. Superstar. Už teraz na Vojo a v piatok o 20:30 na Markíze.